Chvíľke upravím pílku. Dáme odtiaľ dole takúto krytku. Šikovná pílka. Púzdro na nohu. Púzdro na nohu. Bola dodaná s púzdrom na nohu. Šikovne to vedia ovládať aj ženské ruky. Zostane tu taký priestor. Žiadny tu není nejaký extra. No, to sa trošku zdá, že... Ale nie len zdá, ale je už taká skupená. Potom, keď bude dopusená, tak to mamine prinesem. Ty zoberieš mamine? A budem to robiť. Ako si to pridvedel dať dole? Tati. Takto. S týmto nástrojom. Tej reťazi padá prášok taký. A ako sa vie tupiť? A ako sa dáva prejsť reťaz? Zajtra nebudem asi ani. Reťaz sa dáva prejsť tak, že sa... Odkúra bude? Tá. Toto. Tati, ja poviem, s tým drevom si robil.